Ahojte priatelia, za posledné obdobie nám počet sledovateľov rastie oveľa rýchlejšie, ako som predpokladal. Každý deň nám píšete, voláte, komentujete videá, zdieľate, za to vám patrí jedno veľké ďakujem. Keď som prednedávnom pridal video z balenia a odosielania turboduchadla zákazníkovi, tak úprimne sa priznám, že som vôbec nečakal, že toto video bude mať viac ako 250 000 zliadnutí naprieč sociálnym sieťam. Dnes nás na Facebooku sleduje približne 1200 ľudí. No a rozhodol som sa, že keď prídeme na číslo 2500 sledovateľov, tak spustím prvú väčšiu súťaž. Určite vás zaujíma, o čo budeme súťažiť, tak rozhodol som sa, že jednému z vás kompletne zrepasujeme turbo, presne tak, ako to robíme každý deň, keď vybavujeme objednávky našich zákazníkov. No a pôjde o našu prvú doteraz najväčšiu súťaž, kde hodnota výhry bude v niekoľkých stovkách eur, samozrejme v závislosti od daného typu turboduchadla. No a ak nás ešte nesledujete, tak budeme rádi, keď sa pridáte k našej komunite, pozvete svojich známych, priateľov, a pomôžete nám takto dosiahnuť 2500 sledovateľov. Tak poďme na to spoločne, na tých 2500. Čaute. Ahojte priatelia, za posledné obdobie nám počet sledovateľov rastie oveľa rýchlejšie, ako som predpokladal. Každý deň nám píšete, voláte, komentujete videá, zdieľate, za to vám patrí jedno veľké ďakujem. Keď som prednedávnom pridal video z balenia a odosielania turboduchadla zákazníkovi, tak úprimne sa priznám, že som vôbec nečakal, že toto video bude mať viac ako 250 000 zliadnutí naprieč sociálnym sieťam. Dnes nás na Facebooku sleduje približne 1200 ľudí. No a rozhodol som sa, že keď prídeme na číslo 2500 sledovateľov, tak spustím prvú väčšiu súťaž. Určite vás zaujíma, o čo budeme súťažiť, tak rozhodol som sa, že jednému z vás kompletne zrepasujeme turbo, presne tak, ako to robíme každý deň, keď vybavujeme objednávky našich zákazníkov. No a pôjde o našu prvú doteraz najväčšiu súťaž, kde hodnota výhry bude v niekoľkých stovkách eur, samozrejme v závislosti od daného typu turboduchadla. No a ak nás ešte nesledujete, tak budeme rádi, keď sa